Tradičné podujatie v malebnom prostredí s dobrou hudbou prilákalo desiatky milovníkov vín z regiónov Slovenska, ale aj zo zahraničia. Hlavného organizátora sme sa opýtali, ako podujatie prebieha. Toto je vlastne vinárska akcia, ktorá má pointu v tom, že tí naši vinári, dudinskí, respektíve merovskí aj, púšťajú týchto našich klientov, ktorí sú tu ubytovaní v rámci cestovného ruchu, do svojich pivničiek, predstavujú im, ako vlastne to vínko dorábajú a je to na takýto štýl vlastne zamerané. Ako by ste zhodnotili kvalitu našich lokálnych vín a ktoré by ste odporúčili? Tak myslím si, že hontianske vína sú zatiaľ nedocenené, čo takú špecialitu by som povedal niektorí vinári, tak v tomto kraji, hlavne tým známa Stará hora, ale možno aj v Dudinciach, Merovciach sa nájdú tie vína tzv. Samorodné, ktoré sú nie štepené teda vína, takže toto sú naozaj veľmi špeciálne vína. A veľmi dobré vínka tu majú napríklad Pesecká Leánka alebo Riesling Vlasky, takže naozaj sa tu nájde kvalitné a dobré vínko. Chvály na organizáciu Dňa otvorených pivníc v Dudinciach sme počuli zo všetkých strán. Od samotných účastníkov, ako aj zo strany nových vinárov, ktorí sa do akcie zapojili prvýkrát. Vinárstvo je silné slovo, ja som skôr taký hobby vinár a teda učím sa od chlapcov tu v kopci okolo a robíme z vlastného hrozna trochu hibernálu, to máme vysadené, o to sa staráme a potom kupujeme hrozno z okolia. Máme nejaký Riesling Vlasky nakúpený a Leánku sme kúpili tiež miestnu, takže z toho som urobil potom, spolu s kamarátmi urobili víno. A máme ešte takú malú starú vinicu, o ktorú sa staráme a tam máme také zmesové hrozno. Takže to zase v mieste bydliska, nie sme odtiaľto z Pezinka takže tam sa staráme o nejaké hrozno a to je všetko, čo vlastne ponúkame hosťom dneska. Naozaj sme veľmi nadšení, aké to tu je krásne. Sú tu veľmi milí ľudia, výborné vína, skvelá atmosféra. A môžem za seba povedať, že som milo prekvapená, že na Slovensku, aj mimo teda Pezinku, ktorý je určite známejší, aj v tejto lokalite sú naozaj takéto vínne akcie a môžem povedať, že veľmi priateľské, rodinné a sme veľmi spokojní naozaj s takou otvorenosťou, s ľudskosťou, ktorou sme sa tu stretli. Ten hont aj z hľadiska vinárstva ešte nie je dostatočne na tej vinárskej mape známy, alebo výrazný, významne zastúpený a preto má čo ponúknuť. Len ľudia ako keby nevedeli, povedzme tí, ktorí už sú stúpencami tej vinnej kultúry, povedzme z hlavného mesta, z väčších miest, tak ešte ako keby si neuvedomili tú rôznorodosť a to, že čo hľadáme tu vlastne niečo iné ako povedzme v Malých Karpatoch alebo v Tokaji. Takže to sa mi zdá, že na tom treba pracovať a presne toto je taká akcia, ktorá vynikajúco propaguje to miestne vinárstvo, miestne vína, to zaujímavé, čo sa tu urodí a vlastne v tom vidím aj prínos toho, povedzme, kultúry, regionálnej kultúry vína. Myslím si, že veľmi pekne sa začína samorodákmi profilovať ten hont a takými tá Leánka je tiež, by som povedal, taký regionálny produkt trošku. Majú aj inde, ale pochybujem, že takú dobrú. No a v podstate sa zdá, ako keby hranica toho známeho vinárskeho sveta končila niekde v Tekove a tieto aj Dudinské otvorené pivnice, aj hontianský súdok je vlastne taký akoby krok vpred zase, alebo krok smerom na východ, slovenský východ, kde teda objavujeme vína. Takže sa teším z toho a úprimne to podporujem a preto sme sa aj do tohto zapojili ako amatéri, lebo si myslíme, že chlapci, ktorí to organizujú, robia perfektnú robotu. Okrem kvalitného vína a prívetivosti vinárov, návštevníci spomenuli aj iné výhody podaných pivníc a ich zážitky. Páči sa mi prostredie, páčia sa mi tieto chladné priestory, ako Liptákovi, ktorý som prišiel skôr zo zimy, tak mi vyhovuje v tomto teplom počasí sa tu na takto ochladiť. Tak očistomok debatím a menej pijem. Mne sa páči to prostredie, tým, že sme z Liptova, tak keď sme išli sem dole, tak chcela som vidieť tie vinice, ako to vyzerá, ako to pestujú a tiež aj ochutnať víno a vidieť, ako to naozaj tu je. Takže sa mi páči a som spokojná, že sme trafili takýto deň a mohli sme si to takto užiť.
Stretli sme sa aj s poslancom mesta Krupina Jaroslavom Belákom. Potvrdil nám, že Dňa otvorených pivníc sa zúčastňuje pravidelne a prezradil nám aj dôvod prečo. No tak nie je to úplne každý rok, ale tak snažíme sa tú nejakú tradíciu dodržiavať. Ja som taký lokál patriot a snažím sa navštevovať kultúrne akcie v prvom rade v meste Krupina, no a potom aj v blízkom okolí, hlavne na inšpiráciu a potom tú inšpiráciu a tie poznatky, skúsenosti nejakým spôsobom pretaviť aj v meste Krupina do nejakých nových akcií, nových podujatí. Takže skôr taká inšpirácia, by som povedal. Podarilo sa nám vyspovedať aj niekoľkých vinárov. Dozvedeli sme sa, čo ich na vinárskom remesle baví najviac. Pokračovanie v tradícii rodinej vinárskej, vlastne niekoľko generácií predo mnou. Už túto prácu robili moji starí rodičia, prastarí rodičia, teraz tomu venuje môj otec a pociťujem takú povinnosť, ale teda už aj záľubu veľkú, ako pokračovať v tomto vinárstve. Takže myslím, že to je dostatočná motivácia pre mňa. Niekto sa dokáže prezentovať a robiť pekné obrazy, niekto dokáže robiť hudbu. A ja berem to, že vlastne pre mňa je toto ako spôsob, ako sa prezentovať a ako prezentovať svoje nálady, pocity pri pestovaní hrozná v podstate, pri celom tom spracovaní až po adjustáž vo fľaši a toto je taká, pre mňa je to umenie svojím spôsobom. Aj napriek klesajúcemu záujmu o poľnohospodárstvo, vinárstvo je stále atraktívne aj pre mladých ľudí. Nám sa podarilo zistiť, čo k vinárstvu priviedlo mladú vinárku z Hontu. No, ja som vlastne študovala na vysokej škole hotelovej v Prahe a tam sme mali odbor somelierstvo. To bol asi taký prvý impuls a potom vlastne som sa začala pri ocinovi učiť, ako on už od roku 2000 robí s vínom a už vlastne s ním som začala. A čo vás najviac baví? Baví ma vlastne celý ten proces od výroby až po tú chuť tých vín a vlastne po degustácie, vlastne všetko asi. Zhodnotiť prácu kolegov prišli aj susední vinári z Krupiny, ktorí sa s nami podelili o špecifiká samorodých vín. K pestovaniu vína som sa dostal tak, že ako chlapec som pomáhal otcovi vo vínohrade. Vysádzali sme vinohrad nový, ale vysádzali sme väčšinou len samorodé vína. Concordiu bielu, modrú a oteláky. A potom tam som doslova k tomu ako pričuchol a keď som sa oženil, odsťahoval som sa na Novú Horu, kde som si založil vlastný vinohrad, kde sme spolu s manželkou vysadili tiež tieto samorodé vína. Concordiu modrú, tak ako som vravel, Concordiu bielu a Otelo. Novák. No a tieto vína majú tú výhodu pre nás, že ich nemusíme chemicky ošetrovať. Že by mali byť odolné voči chorobám. No a proste ja sa zameriavam na výrobu iba v malom vína, dá sa povedať pre vlastnú potrebu. Nepredávam, jedine ak príde nejaká návšteva, že ponúknem, ochutnáme víno. Podujatie pozitívne hodnotí aj vinár Robert Lauko, ktorý zakladal tradíciu Dňa otvorených pivníc v našom regióne. Zároveň však prezradil, čo ho v súčasnosti najviac mrzí. Tak ja sa teším, že som stál pri zrode tejto myšlienky a stále napredujeme a tí ľudia sa sem vracajú, už presne si stanovujú termín na tento čas a len trošku ma tak ani nie bolí, ale taký som smutný, že tí domáci nás nenavštevujú, domáci mladí a že trošku to neposúvajú. Máme tu ľudí z celého sveta, ale tí domáci zatiaľ neobjavili tú lásku k tomu vínu alebo to čaro týchto pivníc otvorených. A aké vidíte riešenie? No, riešenie je možno, že tí mladí, ktorí sú a cez tie teraz, čo to ide, cez sociálne siete sa trošku tu prídu, pofotia a podajú to ďalej, lebo ono je to veľmi pekná akcia, kde ľudia prechutnajú tie domáce vína a to je dôležité, že každé to víno, ktoré máme, má svoj príbeh a ten treba vyrozprávať a možno, že to mladí chytí a prídu sem na tie príbehy okolo vína. S účastníkmi podujatia sme sa dotkli aj iných zaujímavých tém, ako napríklad klimatická kríza a marketing lokálnych podujatí.
Vinohradníctvo má u nás veľkú budúcnosť. Vlastne keď zoberieme južanské krajiny, kde sa pestujú červené vína, bola stále teplejšie. Tá teplota sa vlastne u nás dvíha, tá klíma sa trošku mení. Možno my budeme musieť zmeniť druhovú skladbu vo vinohradoch, ale nepredpokladám, že vinohradníctvo u nás zahynie pri tej veľkej tradícii. My sa prispôsobíme a s láskou budeme pestovať ďalej určite. Ako vnímate budúcnosť vinárstva v našom regióne vzhľadom na postupujúcu klimatickú krízu? Určite sú nové odrody, ktoré sa tu vlastne šľachtia na Slovensku, sú známe odrody pani Pospíšilovej, ktoré sa už prispôsobujú a reflektujú túto klimatickú zmenu. Sú to červené vína, ktoré dokážu krásne vyzrieť a vlastne to slnko im len prospieva. A vlastne myslím si, že vlastne ten trend, ktorý bol možno pred 20 rokmi, že to boli vynikajúce ružové vína, vynikajúce biele vína s vysokými kyselinami, že sa bude možno meniť na tie červené, ale zase v horizonte možno ďalších 20 rokov, že sa bude meniť na tie červené a vlastne prebereme možno nejaké tie tradície z Francúzska a tak. Ako sme mohli sami počuť, chýry o našich miestnych podujatiach sa šíria až za oceán. Čo vás priviedlo na deň otvorených pivníc v Dudinciach? Well, I love Slovakia, first of all. I met my wife in Slovakia, so... Predovšetkým mám rád Slovensko. Na Slovensku som stretol svoju ženu, ale tento región je skvelý. Pohostinnosť, jedlo a potom vína, ktoré tu máte, sú vynikajúce. Toto je už 5. raz, čo som tu. Obľúbil som si to tu. Spoznal som sa tu s pár vinármi a mal som šťastie, že keď prišli do Spojených štátov amerických, tak aj im som mohol ukázať naše vinohrady vo Virgínii. Čo by podľa vás pomohlo regionálnym organizáciám dosiahnuť vyššie počty návštevníkov na lokálnych podujatiach? I think they should concentrate more on marketing and telling a story. Mali by sa viac sústrediť na marketing a rozprávanie príbehov. Viem, že vinár, u ktorého sme práve teraz, má skvelý príbeh. Má víno, ktoré hovorí o Sisi. Môžete sa ho na to opýtať. Ak by sme vedeli tento príbeh prerozprávať, mohli by sme zvýšiť záujem o toto vinárstvo a nielen o vinárstvo, ale celý región. Myslím si, že marketing a rozprávanie príbehov je dôležité a ľudia prídu. Ktorý príbeh považujete za najvýnimočnejší? Tak u nás je taká flotila, to víno mladosti, tzv. Sisi, ktoré cisárovna Sisi pijavala. My ho máme viac menej už každý rok a je to určité percento dudinskej vody, je tam. A je to taká špecialita, to víno mladosti, že človek sa ráno zobudí bez vrások, tehličky na bruchu a je to vynikajúce. Keď to cisárovna Sisi pijavala, tak to funguje. Určite sa oplatí sledovať aj sociálne siete, kde sa môžete dozvedieť viac o pripravovaných podujatiach. O tomto podujatí som sa dozvedela z Facebooku, kde Dudince online vyhlásili súťaž, kde bolo treba odpovedať na otázku, na ktorú som odpovedala a tá myšlienka bola tak silná, že už v čase, keď som ju posielala, som vedela, že to určite vyhrám. Som dlhoročný návštevník kúpeľov Dudince. Tohto roku som absolvovala 10. krát kúpele Dudince a bohužiaľ, čo teda nie je na moju dobrú vizitku, som nikdy nenavštívila žiadne hajloky ani pivnice. Nebolo to mojou prioritou. A vďaka tej výhre som to absolvovala. Som veľmi rada, že poznám aj túto časť Dudiniec. A na záver krátke zhrnutie, na čo sa môžu nadšenci vín v našom regióne každoročne tešiť. Začíname vlastne v máji, kde vlastne dudinskí vinári organizujú hontiansky súdok. Potom v júni máme akciu, ktorá sa nazýva Hontianská vína cesta. To je zamerané na širší región Hontu. Tak by som to mohol charakterizovať, dajme tomu Krupiny až po Šahy. Teraz v tom auguste robíme to Dudinské otvorené pivnice, to ako som spomínal predtým je zamerané priamo na tých dudinských vinárov. V septembri ešte nás čaká podujatie, ktoré nazývame už 15. ročník, myslím, že bude tento rok Dudinské vinobranie. To je zamerané na vinobrania oberačku Hrozna vlastne, kde ponúkajú tí spracovatelia a pestovatelia toho vína, viniča vlastne aj burčáky už prvé. A nakoniec koncom novembra poriadame vlastne takú vinárskú akciu s názvom Katarínska ochutnávka vín a tam predstavujú naši vinári vlastne tie mladé vína, ktoré na tú oberačku vlastne oberú a spracujú, takže tam sú už tie mladé vína. Takže celý rok je čo robiť a si myslím, že naozaj ten návštevník, ktorý príde do Dudiniec, si nájde tu naozaj počas celého roku príležitosť, aby
mohol aj okoštovať, alebo teda z toho nášho regiónu Hont nejaké vínka, alebo ktorý inklinuje k tomu tej gastronómii.